začneme práve teraz. V nedeľu sa pred školou stretnú niekoľko detí rôznych vekových kategórií, aby vytvorili živú reťaz v tvare srdca, ktorou chceli vyjadriť svojim maminkám svoju vďačnosť za ich lásku, trpezlivosť a starostlivosť. Spýtali sme sa mamičiek, čo táto bola akcia osvetla. Presne ako vravíte, bola to veľmi milá akcia. Ešte sa na to pripravila veľká trha. Dnes si práve som videla aj moju malú Aničku. Ďakujem všetkým organizátorom i detí. Pre televíziu Štvrtáčik Lákáková. Ďalšie reportáže vám ukážeme, aké správne vedia byť deti, keď spievajú z lásky. Piatkové dopoludnie bolo výnimočné, slávnostné a veľmi veselé. Deti ve 4. triede sa rozhodli potešiť svoju mamičku piesňou naplnenou láskou. Prezradí nám niekto o tejto akcii niečo viac? Rozhodli sme sa zaspievať pesničku, lebo nám pripomína práve naše